to sme krát ďalší videa. Dneska to je vlog, aj tu solo, spoločne. Ahoj, ahoj, ahoj. Daj vás rohlík. Dobre, Teska. Neviem, o čom to bude, ale... O rakovine. No, dobre. Hej, Maťo, poznáš ten vtip? Hej, poznáš ten dobrý vtip, že ide opilý chodec po ulici a povie si policajt, ja si z nej urobím srandu. Opilý pchá kľúče do lampy a policajt za ním. A policajt mu hovorí, čo nikto nie je doma? A on je opilý, že neklam, veď sa tam svieti. To môžeme vypnúť? Prečo? Tam on leze? To nevadí. To je môj maskot! Dobre, už nie. Ježiš, prestaň. Až to vypníme. Ne! Čo budeme robiť? Nebudeš to Ja vypíjať. pípiem. Ja neviem, o čom to bude, proste to je rakovina. Hej, ja to tam normálne napíšem, že rakovina prvej. Nie, napíše 2. apríl. Že 2. apríl. Čo robíš? Dôkaz ma trafil. Sorry. Prestaň. Dôkaz ma trafil. Separ mi to! Hej, vystrojeme si z drobného. Áno, Áno, poď zavoláme Turakovi. Ticho. Máš na jeho číslo? Nie. Alebo nie? Tak zavolaj Davidovi. David. Počkaj, na Matúša mám? Petrašovi zavolám. Petraša, ticho. Počkaj, a čo? Toto bude trošku taký prank call. Ale o čom? Ja neviem, proste, čo mu povieme. Nie, na strane. On vás má dáne napísané, že... Nie, že jak vás zatlí na tých vlakoch, že má ísť na pojesenú stanicu. Lepka. Nemáš signál. Ticho. Toto je prvá. Ticho. Nepovedz mu, že Matúš počul si o tom. Počkaj. Neskúsim dať koravca. A to choďte do matere. Dávam Davidovi, koravcovi. Choďte do matere. Oravec. Ticho, volám mu. To je prdel. To sa vás zabíja asi. Čo? Když má ísť na stanicu. Zdvíhaj, ty prasiak. Zdvíhaj. Ty kokos. Toto je rakovina prvej triedy. Toto je rakovina. Haló. Dobrý, ale zdvíhajte to už. To nie je sranda. Bez odpovede. Nezdvíhoj. Nevríti. Neskúsim Braňovi. Áno, to bude prdel. Aj, ale on ťa má. Ne, on má... Nie, počkaj, ale on ma potom zabije. Nie, to ne. Toho ne. Skúsim Davida. Ešte raz. Ešte raz. Vtedy mi zdvíhol. Môj kamoš, môj David. Zdvíhaj to, ty svinia oravská. Zdvíhaj. A keby niečo mám novú Prestaň. powerbanku. Si rovno nabijam už mobil. Oj. Safety is number one priority. Maja. Prestaň. Jack live. Kamera. Hej, si to nemá na headset. Hands free. Ježiš kurný. Jezus. Zdvihneš to To je sranda. Zvineš to ty? Ono si tu šiel s tými fízami. Tak dáva. Čo? Tak to je Maťa. Počkaj, napíšem To je Maťa. mu SMS-ku. Ale Maťa. Voľba, odoslať správu. Mas Príď pre mňa na stanicu. ísť. Počkaj, na...
Počkaj, kde bol? Na stanicu policajnú. Na- policajnú. Dobre, čakajte. Hej, kámo, toto bude rakovina. Dobre, rakovina potvrzená. Stanicu Po. hned T E R A S vykričník ešte, vykričník. Nie bodka. Vykričník. Skúsiš. Vykričník. You fucking gay, nejte. Check this. Hej, je to vidieť? Počkaj, je to vidieť? Nie. Je to nejako vidieť? Je to vidieť, bolo to vidieť. Super. Dobre. Máš ísť na policajnú stanicu Hneď. teraz. A teraz ti zavolá na čo? David. Odosielanie. To prčo. No, odoslal som mu a idem mu zavolať ešte. Je to na handsfree, že? Je. Moje kríže. No zasnutý debil. Ticho. Signál vyrušuje. Prestaň. Nero, toto je seriózny prank. Si vyhodil kameru. To padlo. Vidíš, čo robíš? Zvihni, ty svinia. Ticho buď. Ticho. Ak nezvinie, tak to ukončím, lebo to je... Koľko? 7 minút rakoviny. Natáčame to 13. 13.1.2017. Ináč. Asus. Ja skúsime Skúsime Matúša. Hans Frey. No zvihni, ty debil. Ticho. Ticho. Ja som perký. Ticho. Padaj. No, zdvihni. Zdvíhaj. Prosím. Ondřej, prosím. Ty si moja pusť. Prestaň. Padaj. Choďte do mačky. Ty si to moja. Už sem tady raz. Nič nezdvihol, môže to Dobre, takže my sa s vami lúčime. S touto rakovinou. Čau.